Je to náš tešiteľ, radca, pomocník, prímlúca, advokát, posilňovateľ a opora. Bojuje za nás, je s nami a je v nás. Hovorím o Svetom Duchu, tretej osobe Božej Trojice. Prejavuje sa rôznymi spôsobmi. Chráni nás, vedie nás a chce mať s nami spoločenstvo. Aj vy po ňom túžite a chcete, aby sa prejavoval vo vašom živote? Chcete s ním mať pravidelný vzťah? Viac o Svetom Duchu sa dozviete v dnešnej 20 minútovke. Vítajte. O Svetom Duchu, o jeho práci a o jeho prejavoch sa budem rozprávať s mojím hosťom, pastorom Adrianom Šestákom. Aď ho v 20 minútovke. Ďakujem. Dneska máme opäť dobrú tému. Väčšina tém je vždy dobrých. Ja mám veľmi rád každú tému, o ktorej Biblia hovorí, ale o Svetom duchu, to je zase výnimočná téma, takže máme dobrý čas pred sebou. Svetý duch, čo to je, alebo respektíve kto to je? Dalo by sa povedať, že kto to je? Taká otázka položiť. A myslím, že to je úplne dôležitá, podstatná otázka. Svetý duch je tretia osoba Božej Trojice. A počas histórie práve kvôli tomu, že o čom budeme aj dneska rozprávať, jeho prítomnosť, keď Svetý duch je prítomný a prejavuje sa, tak práve preto, že to je božská osoba, samozrejme, keď niekde je prítomný a začne sa prejavovať, aj keď vieme, že Boh je všade prítomný, ale jeho prítomnosť sa stáva zjavnou, viditeľnou a začína sa prejavovať na nejakom mieste, tak to musí niečo vypôsobiť a musí tam vzniknúť proste nejaká zmena. Ináč by to bolo ako s cisárovými novými šatmi. Takže prvá vec, ktorou sa musíme zaoberať, je práve to, že Svetý duch nie je to, pretože boli aj také prúdy vo vysvetľovaní Biblie, niektoré úplne cestné a niektoré ale aj v kresťanských kruhoch. Niektorí tak hovorili o Svetom duchu, že to je iba nejaká božiačinná sila. Ale my vieme, že pán Ježíš hovoril o Svetom duchu, keď hovoril. Hovoril napríklad, keď príde on, tešiteľ, teda jednoznačne pova považoval uh, Svetého Ducha za osobu. Nepovedal, keď príde to, mm -hmm. ale keď príde on, tešiteľ. Teda to sú konkrétne osobné mená, prívlastky, zámena a tak ďalej, uh, ktoré jednoznačne ukazujú na to, že Svetý Duch je osoba. A táto teológia o osobe Svetého Ducha, keď sa ňou začali kresťania viacej zaoberať, bola veľmi zásadná, pretože odhalila to, že v Božej trojici je rovný Bohu Otcovi, Bohu Synovi, je úplne rovnocennou osobou ako Boh Otec a Boh Syn. Je to skutočný Boh a Božia osoba. Hovoríš, že je rovnocenný z tej trojice, ale ľudia povedia, že verím v Boha, verím v Ježiša, mm. ale ako keby ten Svetý Duch niekedy vypadal z hry. Áno, je to presne kvôli tomu, pretože v cirkvi veľmi dlho sa o Svetom duchu nerozprávalo. V podstate v určitých prebudeneckých obdobiach počas histórie, keď prichádzala obnova do cirkvi od čias Johna Wesleyho a metodistov, odvtedy prichádzali nové a nové také vlny vanutia Svetého ducha, aj keď pôsobenie Svetého ducha, ktoré dodnes je prítomné v cirkvi. Jeho korene nie sú až niekedy v polovici, by som povedal, v polovici toho druhého tisícročia, okolo 15. storočia, kedy začali prvé tie hnutia obrodenecké alebo prebudenecké, ale ten začiatok je v knihe Skutkov apoštolov po vzkriesení pána Ježiša Krista. Ale história cirkvy nám ukazuje to, že potom osoba Svetého Ducha ako keby dostala sa niekde do úzadia, pretože viacej to bolo o rôznych ceremoniách, o rôznych obradoch, ale ľudia nemali osobné spoločenstvo s Bohom, osobné zjavenie o Bohu, mali iba zjavenie, že Ježíš je Boží syn, je vykúpiteľ, je spasiteľ, ale tá osobná skúsenosť nebola prítomná, pretože práve osobnú skúsenosť aj s Pánom Ježišom Kristom prináša Svetý Duch. Mm -hmm. Takže v histórii sa to niekde stratilo, ako keby sa stiahol niekde pod hladinu a vidíme, keď začínali tie prvé hnutia, napríklad aj Luther, keď vystúpil a boli tie, uh, tie uh, prvé hnutia, sa so začali ukazovať. Vtedy bolo aj hnutie anabaptistov, ktoré bolo plne charizmatické hnutie. A potom vidíme počas histórie, že znovu a znovu ukazovali sa nové a nové vlny pôsobenia Svetého Ducha a vďaka Bohu je to tu až dodnes. Dalo by sa povedať, na základe toho, čo rozpráva, že život bez Svetého Ducha není plnohodnotne kresťanský? Dá sa to povedať takto jasne a striktne? A áno, na základe Evanelií to vieme takto povedať, pretože hlavné proroctvo, ktoré zaznelo v novej zmluve o osobe Pána Ježiša Krista, to bolo proroctvo Jana Krstiteľa. On povedal o, so, o Pánovi Ježišovi Kristovi, že ohovoril sám o sebe, že ja vás krstím vodou na pokánie, ale ten, ide, ktorý ide za mnou, je mocnejší odo mňa a on vás bude krstiť svetým duchom a ohňom teda jednoznačne ukázal na to, že služba, mesiářská služba pána Ježiša Krista, a to završenie tej služby nebolo ukrižovanie a zmrtvých stanie, ale pokračovanie bolo to, že pán Ježiš vystúpil do neba, prijal Svetého Ducha a naplnil ním veriacich a naplnil církev. A v podstate o tom sa dneska bavíme, že keď niekto je naplnený Svetým duchom, či to je iba nejaká ceremónia, či je to súčasť iba nejakých sviatostí a ceremónií, alebo keď skutočne zostúpi Svetý duch, či to má nejaké sprievodné javy, sprievodné prejavy, ktoré sprevádzajú jeho prítomnosť. Čo spôsobuje jeho práca? Uh... Základný okruh, hlavný okruh, čo pán Ježiš vyzdvihol v Janovom evaníliu v 16. kapitole, hovorí, že keď príde on, bude usviečať, teda Svetý duch, on, znovu je tamto osobné zámeno, keď príde on, sve on, bude vás usviečať o, no, o, spra o hriechu, o spravodlivosti a o súde. Bude svet usviečať o hriechu a spravodlivosti a o súde. Teda máme jednu veľkú oblasť. Svetý duch spôsobuje to, že ľudia na ľudí padne vedomie hriešnosti, pretože keď niekto prichádza k Bohu, jedna z prvých vecí, aby mohol uveriť v Pána Ježiša Krista je, že potrebuje uznať to, že je hriešník, je hriešný je v hriešnom stave. A pretože Ježíš prišiel v prvom rade jednať s našou hriešnou prírodzenosťou a s následkami hriechov, ktoré sme my vykonali, teda hovorí, že Svetý Duch bude usviečať svet o hriechu. Potom hovorí, že bude svedčiť o spravodlivosti, pretože vierou v Ježiša Krista sme boli ospravedlnení a vďaka Bohu na základe práce Svetého Ducha skutočne vieme nielen formálne hovoriť to, že máme čisté svedomie, ale skutočne moc Kristovej krvi obmila naše svedomie a ono svedčí spolu so Svetým duchom o tom, že sme boli ospravedlnení a sme spravodliví pred Božou tvárou skrze vieru Ježiša Krista. A ďalšia, tretia veľká oblasť, o ktorej povedal, povedal, že bude svedčiť o tom, že knieža tohto sveta je už odsúdené. A do toho by sme vedeli dať tú oblasť, v ktorej slúžil aj pán Ježíš, o ktorej čítame, že prešla aj do skutkov apoštolov. Skutkov a poštolov bola a do dneska nemáme žiadny biblický dôkaz, že by skončila. Súčasťou toho je to, že ľudia sú naplňaní Svetým duchom. Boh sa dotýka ľudí, aby ich oslobodzoval od démonov, z rôznych hriešných zviazaností a takisto uzdravovanie chorých a tie nadprirodzené prejavy Božieho mhm. kráľovstva. Keďže je to osoba, ako si spomínal, stačí, keď veríme, že je, alebo s ním treba mať nejaký taký vzťah a nejakú, nejaké spoločenstvo? To bola veľká otázka, ktorú riešila církev. Ja keď som sa obrátil v 90. rokoch, a obrátil som sa v charizmatickom hnutí, v letničnom a charizmatickom hnutí, Vtedy to bola veľká otázka napríklad, či nie, či niekto môže prijať Svetého Ducha bez toho, aby sa ho, aby hovoril v jazykoch. Či napríklad stačí iba znovuzrodnenie na to, aby človek prijal Svetého Ducha. A my musíme rozlišovať dve veci, alebo dva pojmy a síce. My vieme, že v, Jánovi, v Jánovom Evaníliu v 3. kapitole Pán Ježiš hovorí o tom, že nikto nemôže vojsť do Božieho kráľovstva, ak sa nenarodí z vody a z ducha. A už samotné znovuzrodenie je výsledkom práce Svätého Ducha, pretože tú vnútornú premenu a to, že ľudský duch sa narodí, znovu sa narodí, toto je dielo Svätého Ducha. To je práca, ktorú vykonáva v človeku Svätý Duch. To nie je niečo, čo môže vytvoriť ceremónia, čo môže vytvoriť nejaký obrad, aj keď tak sa o tom zvykne hovoriť, ako keby tie rôzne obrady mali nejakú multifunkčnú schopnosť, že uh, už samotný ten obrad je natoľko svetý, že vie vypôsobiť tieto veci. Ale obrad je len obrad, to je prázdna ceremónia. Dôležité je to, či skutočne ľudia sú dotknutí Bohom alebo nie a Boží dotyk neprichádza na základe sviatosti ani na základe ceremonii, nikomu nechcem brať ilúziu ani nechcem uh, nikom rozvášniť nejaké, uh, nejaké, emócie, ale Boží dotyk neprichádza na základe ceremonii, Boží dotyk prichádza na základe počúvania Božieho slova, prichádza Boží dotyk a keď rastie viera, začína sa prejavovať Svetý duch a Božia moc. Mm -hmm. Ten, kto čítal Bibliu, tak tam zaznamenali také niečo, že všetko bude človeku odpustené, okrem toho, keď sa bude rúhať Svetému duchu. Takýto veľký dôraz na tom je, že rúhanie Svetému duchu je neodpustiteľné. Prečo? Pretože Svetý duch je skutočne osoba, ktorá reprezentuje Božiu Trojicu na zemi. Aj to, kto vlastne je zástupcom Boha na zemi v týchto dňoch, Biblia na to jednoznačne hovorí, že autoritu a to zastupovanie Boha na zemi má Svetý duch. A samozrejme, že my veríme v biblické úrady, v päťnásobnú službu, o ktorej hovorí kniha List FSK v 4. kapitole. A vieme, že tieto úrady samozrejme dáva Svetý duch na životy ľudí, zmocňuje a obdarováva ľudí, aby tie, tie úrady vedeli naplniť. Tých 5 úradov, o ktorých Božie slovo hovorí, to je apoštol, prorok, učiteľ, evanielista, pastier. To je 5 úradov, o ktorých Božie slovo hovorí, že táto 5 služba celá bola prítomná v živote pána Ježiša Krista. Ale odvtedy môže byť, že niektoré úrady sa skombinujú, ale pravdepodobne nie sú ľudia, ktorí by slúžili úplne v tej 5 službe tak, ako pán Ježiš. A tá jedinečnosť Krista je neprenesiteľná na jedného človeka ale preniesla sa do církvy a to práve skrze Svetého Ducha a Boh jednotlivých ľudí povoláva. Ale to zastupovanie Boha na zemi je pod vládou a pod taktovkou takto Svetého Ducha. Mm. Aké by si opísal hlavné benefity toho, keď človek žije so svätým Duchom alebo keď má Svetého Ducha, keď má s ním vzťah? Keď máme vzťah so Svetým Duchom, tak Božia osoba sa stáva úplne reálna. Napríklad, uh, uh, vysvetlím to na vzťahu s Božím slovom. Ja môžem si otvoriť Bibliu a môžem ju čítať, ale my vieme, že Biblia je Svete písmo, je to Svete písmo a obsahuje skutočne výroky, sú tam výroky, ktoré Boh povedal, sú tam Božie slova zaznamenané ale keď je v tom život Svetého ducha, tak zrazu to prestanú byť iba slova, ktoré sú zapísané v nejakej knihe, pretože Bibliu nie je možné dať na úroveň nejakého, aj keď geniálneho diela, či už by to napísal Hemingway alebo niektorý zo svetových autorov, nie je možné to dať na jednu, na jednu úroveň, pretože Božie slovo skutočne je vdýchnuté Bohom. A v Petrovom liste je napísané, že sú znesení svetým duchom, hovorili a písali svätí boží ľudia, teda autorom božieho slova je svetý duch. A keď mám spoločenstvo so svetým duchom a otvorím sveté písmo, tak skutočne tie písma vedia ožiť a autentickým osobným spôsobom sa Boh vie ku mne prihovárať cez sveté písmo, cez božie slovo, cez Bibliu. Uh -huh. Ako teda môžeme ten vzťah obnoviť alebo získať, alebo ho nejako. Uh, hecovať v našom živote. Ako sa no, keď, sme sa, keď sme sa znovu zrodili, keď už niekto prijal Ježiša do svojho srdca, môže pýtať, aby Ježiš ho naplnil Svetým duchom. A keď je niekto pokrstený Svetým duchom, už hovorí v nových jazykoch, tak druhá dôležitá vec je, že k Svetému Duchu môžeme hovoriť, môžeme ho poprosiť. Svetý Duch, prosím ťa príď a veď ma napríklad pri čítaní Božieho slova, aby som vedel počuť Boží hlas, ktorý ku mne hovoríš, aby bolo oživené pre mňa písmo, aby sa ku mne dostávalo Božie slovo. Môžem ho poprosiť, prosím ťa, veď ma v modlitbe, aby moja modlitba bola vedená tebou, aby skutočne som sa stretol s Bohom. Prosím ťa, sprostredkuj mi Božiu prítomnosť, Božiu múdrosť a tak ďalej. Zmocni ma pre aby, aby to nebola len psychická snaha, alebo nejaký fyzický výkon, ale aby skutočne v tom bola duchovná sila, moc Božieho kráľovstva, aby sprevádzala moju službu, pretože čítame napríklad o pánovi Ježišovi Kristovi v skutkoch 10.38, o ňom hovorí Apoštol Peter v Kornéliovom dome, že Boh pomazal pána Ježiša svetým duchom a mocou teda Svetý duch zmocňuje, prináša to zmocnenie pre službu, prináša Svetý duch, teda ja môžem prosiť Svetého ducha, aby ma zmocnil, aby ma pomazal, aby moja služba bola účinná. To už je jedno, či to je služba Evanielia, je to služba, keď kážeme Božie slovo v cirkvi, je to služba, keď s niekým môže mať pastoračnú službu alebo poradenskú službu a tak ďalej, aby Svetý duch nám dal múdrosť, vedenie, zjavenie, aby nám dal hľad do situácie a on to robí. Ďakujem. Mhm. A v našich osobných životoch môže byť napríklad, že nás vedie, ukazuje cestu, vyrovnáva cestu, že nás ochraňuje, aj to je práca Svetého Ducha? Uh, áno, každý prejav Božieho kráľovstva tu na Zemi prichádza skrze Ježíša Krista v Svetom Božom Duchu. Teda neexistujú také prejavy, ktoré by boli mimo Svetého Ducha, boli by mimo jeho prácu, mimo jeho, mimo jeho autoritu. Napríklad, čítame skutko apoštolov keď riešili takú situáciu ohľadne toho, či prví kresťania sa majú obrezať podobne ako Židia, alebo nie, tak celé to uzatvorili tak, keď sa zišli apoštolovia v Jeruzaleme a tí starší církvi, hovorili, že zadúbilo sa Svetému duchu aj nám. Teda jednoznačne uznávali tú autoritu Svetého ducha. Alebo napríklad čítame v skutkoch 13, keď bol povolaný Apoštol Pavol do služby, ešte vtedy sa Tarzenský bol oddelený pre službu, tak je tam napísané, že keď slúžili pánovi a postili sa, a Svetý duch k ním prehovoril. A oddelte Barnabáša a Saula pre službu, pre ktorú som ich povolal. A tam jednoznačne je napísané, nie že Boh im povedal, alebo Pán Ježiš im to povedal, ale je tam napísané, že Svetý duch sa k ním prihovoril. Teda jednoznačne Božie slovo uznáva tú autoritu Svetého Ducha a v cirkvi a aj to, že tie prejavy prichádzajú od Boha skrze Ježiša Krista v Svetom Božom Duchu. Tak by som to jednoducho povedal. Spomínal už prejavy, viackrát si povedal slovičko prejavy, takže môže byť prejav Svetého Ducha aj taký vnútorný, že ho nikto nevidí, Dáme tomu, že hovorí k nám osobne, že je to Áno. tak, že to vníma človek, ale ten prejav je aj taký, že ho je vidieť a je taký zjavný. Biblia veľmi veľa o tomto hovorí. A je trošku smutné, pretože je veľká snaha zdiskreditovať rôzne tie prejavy Svetého Ducha v cirkvi. Napríklad v Biblii čítame o tom, že ľudia, keď sa ich dotkol Svetý Duch, alebo keď mali nadprirodzenú skúsenosť, padli na zem. Niektorí padli na tvár, niektorí padli na chrbát. Božie slovo hovorí, že boli ako opity, napríklad v deň letníc. Hovorí o tom, že sa triasli a poštol Pavol, napríklad ešte vtedy ako Tarzenský, Božie slovo hovorí, že keď sa mu zjavil Ježiš, padol z konia a triasol sa. Teda boli aj fyzické prejavy, ale práve, práve to zlé pochopenie tých fyzických prejavov spôsobuje to, že je to obracané na nejaký čudný fenomén, proste úplne ja sa práve preto, že som súčasťou charizmatického hnutia od 90. rokov, počul som všetko možné, včetne to, že to je hypnoza, alebo ja neviem, nejaké proste s nejakou mágiou to porovnávajú, ale musím povedať, že tieto prejavy nie sú stredobodom pozornosti. Niekedy to môže sa stať, že ľudia práve toto považujú za ten stredobod pozornosti, ale to je vedľajší prejav. Napríklad niekedy sa môže stať, teraz obrátim to trošku iným smerom a zažením to trošku do extrému. Ale ja neviem, pri určitých zraneniach chrbtice môže byť to, že telo dostane kreč a proste začne sa triasť, ale nie je to trasenie je dôležité, ale proste to, že niečo spôsobilo tento fyzický prejav s ľudským telom. A je to veľmi podobné, to je, že keď je tretia božská osoba, Boh príde a dotkne sa človeka, to že ľudské telo na to nejakým spôsobom môže zareagovať. To je úplne prirodzený jav. Takisto Božie slovo hovorí napríklad v skutkoch apoštolov, že učeníci boli naplňaní svetým duchom a radosťou. A existuje aj to naplnenie svetým smiechom. Aj v žalme je napísané, že keď hospodín viedol späť zajatých Siona, bolo nám ako keby sa nám snívalo. Teda bol to nejaký taký mimoriadný silný zážitok a hovorí, že naše ústa boli naplnené smiechom. Teda existuje aj taký prejav, že skutočne Božia prítomnosť naplní ľudí smiechom, takže sa smejú a radujú sa. A to nie je prejav radosti, ako keď niekto si počuje nejaký vtip, alebo proste je šťastný z toho, že stretol nejakého človeka, alebo niečo sa mu zadarilo. Je to vnútorná radosť, ktorá znútra naplní človeka. A je to skrze Svetého ducha. A moja skúsenosť je, že práve tieto skúsenosti spôsobujú to, že ľudia majú hĺbšiu túžbu po svetosti, majú väčšiu túžbu poznať Boha, veľakrát a, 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 vedia o mnoho intenzívnejšie sa modlieť a takisto a, lepšie rozumejú Svetému písmu. Mm -hmm. To, aby človek mal vzťah so Svetým duchom, tie vonkajšie prejavy sú tam potrebné, alebo treba sa na ne zamerať, cieliť na ne, že bez toho to nie je ten pravý Svetý duch? A to by som nepovedal, to by som nepovedal, my nemôžeme zúžiť prácu Svetého Ducha na to, či niekto sa nejakým spôsobom prejavuje alebo nie, lebo Boh je zvrchovaný a je suverénny. Skorej hovoríme o tom, že keď sa dejú tieto veci, pretože aj o hovorení v jazykoch bola taká tendencia, že boli ľudia, ktorí rozprávali o tom, tak o tom hovoria aj dodneska niektorí, že to pochádza od diabla, že také blabotanie by Boh nedával ľuďom, že Boh neponižuje ľudí a tak ďalej. Ale tam nie je reč o žiadnom ponižovaní. Biblia hovorí, že keby som hovoril jazykmi ľudskými, aj anielskými, teda je to duchovný jazyk na komunikáciu s Bohom. Je to modlitebný jazyk. A práve kvôli tomuto tlaku, tak v dnešnej dobe niektorí ľudia už opúšťajú to biblické zjavenie, že hlavným prejavom toho, že ľudia prijali Svetého Ducha, sú pokrstení v duchu, je hovorenie v jazykoch, pretože máme na to biblické dôkazy, ktoré na to poukazujú. Máme ich minimálne tri alebo štyri miesta, ktoré nám o tom hovoria v Božom slove. Ale niektorí proste hovoria, že predsa existuje veľa rôznych darov. A to je jedna z tých vecí, prečo nadprirodzeno sa stráca z cirkvi, to nadprirodzené Božie hnutie, pretože väčšina biblických učiteľov sa zhoduje v tom, že skutočne vstup do nadprirodzená, do Božieho Kráľovstva, do nadprirodzeného prejavovania sa Božieho Kráľovstva tu na Zemi ide skrze hovorenie v jazyko. Uh -huh. Ten, kto žije so Svetým Duchom, tak presne vie, o čom rozprávame, presne vie, o čom bola táto relácia. Teraz v poslednom stupe prosím ťa, prihovor sa ľuďom, ktorí možno ešte nepoznali Svetého Ducha, nevedia o ňom, a teraz ich to tak zaujalo, že by chceli s ním mať vzťah. Čo by mali urobiť? Ja by som vám v rúcne odporúčal, zoberte knihu Skutkov a Poštolov a čítajte, čo sa udialo napríklad v Deň letníc. Čítajte, čo sa udialo, keď Apoštol Pavol prišiel do Efezu, keď čo sa udialo, keď v Samárii napríklad ľudia prijali skrze službu Filipa, prijali pána Ježiša Krista, čo sa dialo v Samárii, akým spôsobom Boh jednal s týmito ľuďmi, ako prijali potom Svetého Ducha, pretože je to samostatná skúsenosť, ktorá nasleduje po znovu zrodení, je, že prijímame Svetého Ducha a sme pokrstení v Svetom Duchu a v ohni. A keď niekto má túto túžbu, tak vám odporúčam, aby ste buď to osobne samodnení, pretože ten, ktorý nás naplňa Svetým duchom a ohňom, kto nás krstí, Svetom duchu a v ohni je Pán Ježíš, alebo môžete vyhľadať nejakú biblicky veriacú církev, ktorá verí v krst Svetým duchom a poprosiť ich, aby sa s vami modlili za krst Svetým duchom. Pretože obidve veci sú biblické. Sú ľudia, ktorí boli spontánne prijali krst Svetým duchom osobne, na základe osobnej viery. Ale rovnako biblické je, že skrze službu vklada, vkladania rúk ľudia prijali Svetého ducha, pretože vkladanie rúk je súčasťou tých základných učeniach o cirkvi, akým spôsobom nastáva transferencia, prenos, odovzdanie Božej moci a odovzdávanie Svetého Ducha, kladenie rúk je toho súčasťou ale ľudia aj osobne môžu prijať priamo od pána Ježiša Krista. Obidve tieto veci sú v knihe skutkov a poštolov. A ak niekto chce, už je aj pokrstený Svetým duchom a chcel by viacej spoznať Svetého ducha, tak vám odporúčam, že počas svojho uctievania a počas modlitebného života skutočne iba poproste Svetého ducha, aby prišiel, aby sa k vám prihovoril, aby vás viedol a zažijete skutočne ten čistý, jemný dotyk Božieho kráľovstva, ktorý úplne vie meniť to nastavenie nášho srdca tak, aby sme sa stretli s Bohom, aby sme sa s ním stretávali pravidelne. Predsa ešte jedna otázka, poprosím ťa o rýchlu odpoveď. Je Svetý Duch pre každého alebo je to pre pár vyvolených, ktorí dosiahli nejakú úroveň a poznanie Boha? Svetý Duch je úplne pre každého. Božie slovo tak o tom hovorí v druhej kapitole skutkov, keď sa obrátil 3000 ľudí na deň letníc, vtedy Božie slovo hovorí, že títo ľudia, keď, ich keď prijali pána Ježiša, pýtali sa, že mužovia, bratia, čo máme robiť? A Peter im hovorí, že vy činte pokánie, pokrstíte sa v menu Ježiša Krista vodným krstom a príjmete, dar Svetého Ducha, lebo patrí vám a vašim deťom a všetkým, ktorí sa obrátia. Teda to, aby ľudia boli naplnení Svetým duchom, to je Boží plán pre každého jedného človeka a bude, až kým sa Ježíš druhýkrát nevráti z neba na túto zem. To nie je nejaká trendy záležitosť, nie je to podriadené kultúre, mainstreamu, to je Boží plán pre ľudský život a bez plnosti Svetého ducha my nevieme ani spoznať v plnosti ten plán, ktorý Boh má s nami. Prajeme vám život plný Svetého ducha. A takisto vám prajeme spoločnosť so Svetým Duchom. A tebe, aj ďakujeme za tvoj čas, že si nám o Svetom Duchu porozprával. Ďakujem. A aj na budúce rád prídem a budeme rozprávať. Mail infozavináš20minutovka.sk je vám k dispozícii. Máme vybudovaný tím po celej Slovenskej a Českej republike. Takže s radosťou sa budeme s vami modliť. Ďakujem vám za vašu priazeň, za vašu podporu a za to, že ste súčasťou a partnermi tohto projektu, pretože vďaka vám a vašim darom sa vie dobrá správa dostávať tam, kde je to potrebné. Buďme vďační za tie dni, ktoré žijeme, ale majte na pamäti, že tie najlepšie dni sú stále iba pred vami.